tom, že futbal nie je iba mužský šport, svedčí aj dievčenská futbalová D-Long Liga. Tento rok o putovný pohár riaditeľky cirkevnej základnej školy Rudolfa D-Longa v Trstenej zabojovalo 5 družstiev. 8. ročník športového podujatia pripravila škola v spolupráci s občianskym združením Máša za podpory sponzorov. Z začiatku to bola ozaj liga. A sa chodívalo hrávať počas celého školského roka, ale bolo to finančne náročné na cestovanie z jedného mesta do druhého a tak. Tak potom sa to zmenilo už iba na taký turnaj, ale ten názov ostal D-Long Liga. Babi ako futbalistky už to nie je také, že prečo dievčatá a futbal, ale už to je také normálne, že už proste hrajú. Žiačky 8. a 9. ročníka odohrali spolu 10 zápasov. Podporiť ich prišli aj tréneri a učitelia. Vnímam to dosť pozitívne, keďže na Orave pre dievčenský a ženský futbal sa robí toho veľmi málo. Takže vďaka takýmto školským akciám je super, že baby si môžu zahrať. Je to také porovnanie dvoch okresov. A je to aj motivácia, lebo súťaženie medzi okresami motivuje deti k lepšiemu výkonu. Začalo pršať, no tak trošku ako sa šmýkalo. A mám z toho veľmi dobré pocity. Bol aj veľmi ťažký, ale nakoniec sme dali 4-3. No a ja futbal mám rada. Veľmi sa mi to páči, tá atmosféra, tá energia, ktorá ide z tých hráčov, z toho futbalu už tá hra je taká očarujúca pre nás všetkých. Na tomto turnaji som preto, lebo chcem ukázať, že aj dievčatá môžu hrať futbal a že sa neboja a idú do toho naplno. Prvé miesto a hlavnú cenu si odniesla základná škola z Tvrdošína. Z Trstenej pre televíziu Lux Monika Huráková.